Takže pri mikrofóne Tomáš Vendrínsky z týmu Nováčikov, ktorí dneska porazili Fešakov 8-7. Tomáš, ty si dal 4 góly. Úvod bol zlý z vašej strany, prehrávali ste 2-0, potom ste to dobre otočili, ale v závere zase vás vlastne super tlačil na ten jeden gól, to iba bolo. Jak si mal ty na to pohľad? No, v podstate si myslím, že nás nakoplo asi to, že sme to vyrovnali na 2-2, čo bola taká dosť motivácia pre nás a máme také motto, že musíme najprv prvý gól dostať, takže týmto sme sa riadili. A z tých svojich 4 gólov, ktorý sa ti najviac páčil? Ešte nejak to nehodnotím, v podstate bolo to tímové, takže každý jeden gól bol voči nám super. Ktorý aspekt hry bol z vašej strany taký, ktorý by si vyzdvihol a naopak na čo si treba dávať pozor do ďalších zápasov? No, vyzdvihol by som určite Vajdikov gól, ktorý nám vlastne udal smer zápasu a z takých zlých aspektov, že sa nevieme dať dokopy, že by sme sa mohli nejako trošku postriedať, takže dneska sme, by som povedal, z kondičnej stránky trošku dopadli na konci hlavne. OK, Tomáš, tak díky za rozhovor.